Ideme hrať za Američanov a možno ideme proti Nemcom. Som tu prvýkrát, mám zlé tanky, ale mám tu aj snajpera. No, a musím si dačo kúpiť. Musím kúpiť túto zbraň, alebo dačo z tohto. Tak ja som vybral toto. A postupne budem si kupovať ďalšie a ďalšie tanky. A chcem mať všetko toto vyplnené. Tak ideme hrať. A nejak to dlho načítáva. Môžeme tu aj si kúpiť nejaké lietadlá. Tak jedem na to. Už čakáme minútu a už to ide. Možno ideme proti nejakým Číňanom. Alebo to tak vyzerá. A útočíme. Tak ja si zoberiem snajpera a ideme. Čakáme 10 sekúnd a hneď pôjdeme bojovať. Keby som mal silnejší tank, tak by som ich všetkých tam rozmrvil. Som v nejakom dome. Naši sú tam a my musíme ísť na ten červený bod. Tam presne. 130 metrov je od nás. Musíme dávať pozor, no lebo tam môžu byť. A rovno nám k tomu takto pekne prší. Idem do tohto baráčika a idem pozrieť, či tu sú. Tam som jedného videl. Strieľam. Jeden je dole. Som na prvom mieste. Musím si prebiť, no lebo bez nábojov sa to nedá. Tam ich je veľmi veľa. A ani jedného neviem trafiť. Musím sa prvé naučiť mieriť. Musím zase prebiť. Do prčíc. Nejaké lietadlá ma tu rozdrtili. Teraz musím si dať toto, lebo tank mám hrozný. Tak si dávam to a idem do útoku. Dali nám aspoň spawn. A ideme bojovať. Ja tam hodím granát, no bo ich je tam veľa. Ty vole, všetkých mi tam pozabíjali. Mám aspoň naspäť toho snajpera, tak pôjdem trošku ďalej a budem z nejakého kopčeku ich strieľať. Ale neviem z akého, alebo dom. Ja idem asi na ten dom. Ale aký? Idem možno do tohto. Ten vyzerá tak dobre. Alebo idem po ten. Ja tu počujem do prčíc. Počujem tu taký tank. Do prčíc, videl ma. Idem ho zničiť, ale aj tak je moc ďaleko.
tak ho obídem. Tam bude dakde. Tam je. Musím počkať. Hop! A bum! Neviem, kde zmizol. Ten tak je nejaký silný. Neviem ho zničiť. Do prčic. Aspoň jedno sme dali. A ideme na ďalší. Mám snajpera. A ideme bojovať. Ideme cez nejakú rieku. A tam musíme ísť na ten červený. Táto vyzerá lepšie na tom. No a je to snajperka. Popozerám okna. Ale zatiaľ nič. Do prčíc. Máme tu blízko spawny. Tak, to je super. 56 metrov je odtiaľ. To bude v nejakom dome, tak pri dome. Tam takto stával, ale nebude. Musím sa naučiť mieriť. Lebo nič moc. Všimol som si, že ja len prebíjam. O nie, granát. Musím ísť. O nie, toto moc na to nevyzeráme dobre. Tam ich je veľmi veľa.
Už mi toto dávame. Tak vyhrávame, juhu. A kde sú všetci? Jak sa boja, nie? Dali sme to. Aha, tu je takto. Aha, to je náš. Bol. Možno to bol náš. Trošku ma poplietol. Toto není náš. O nie. Toto my musíme dať. No lebo keď to nedáme, tak prehráme. Už musíme bežať. O nie. Posledné toto obsadím a musím končiť, prepáčte. Toto je posledné. O nie. Veľa ich je tam. Musím im tam hodiť granát. Prepáčte, ale reálne musím, len posledný krát ma zabíja a už musím končiť. Tak bežíme. Ale nebojte, urobím ďalšie video, ale bude dlhšie. Lebo toto je už začiatok. A po ďalších dieloch tak budú dlhšie a dlhšie. Nebojte. Tak už sme tu. Musíme ísť rýchlo dnu. O nie. Ty si len tu? No, prepáčte kamoši, už musím končiť. Čaute.